Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás Vilko a so mnou je tu tiež môj parťák Práža. Ahoj. Ahoj. No a spoločne medzi nami vítam Andreja z Volenského. Ahoj. Čaute. Pre tých, ktorí nášho hostia nepoznáte, tak Andreja môžete počuť pri komentovaní futbalových zápasov. Jeho hlas sa ozýva pri zápasoch slovenskej futbalovej reprezentácie a počuť ho môžete tiež pri športových správach na RTVS, ale myslím si, že o Andrejovi a jeho práci sa dozviete oveľa viac v nasledujúcich minútach. Takže Andrej, my sme veľmi radi, že si dnes ku nám takto na diaľku došiel a začneme hneď prvou otázkou. Ako som už povedal v úvode, tvoj hlas môžeme počuť takmer vždy, ak sa bavíme o slovenskom futbale. Ako si sa vlastne dostal k futbalu? Tak ja ďakujem v prvom rade za pozvanie. No ako som sa dostal k futbalu? No, v Trnave je podľa mňa celkom jednoduché sa dostať k futbalu, pretože je to najfutbalovejšie mesto na Slovensku, takže aj ja prakticky od malička som bol vlastne tak nejak vedený k tomu aj otcom, ktorý ma prvýkrát zobral na futbal, keď som mal nejakých 7 rokov tu v Trnave. Už predtým som si tak kopával, ale nikdy nejako súťažne, behal som vždycky za loptou, ale potom, ako som sa prvýkrát vlastne dostal na štadión, tak som sa prihlásil, alebo teda ma otec prihlásil do prípravky Spartaka a odtedy ma to už vlastne nepustilo. Takže ste futbal hrával aj profesionálne za Spartak, alebo kde si došiel? Profesionálne za Spartak až tak ďaleko som to nedotiahol. V Spartaku som hrával, ak sa nemýlim, 6 rokov to bolo. A potom som už prešiel najskôr do nižších súťaží, tam som sa zase nejako futbalovo dokázal vytiahnuť. V doraste som to dotiahol do 3. ligy, potom medzi seniormi do 4. A to bol taký vrchol. Futbal ešte stále síce aktívne hrám, ale už len tak naozaj pre zábavu v nižších súťažiach. Mm-hmm. Ty si sa dostal cez komentovanie, ku komentovaniu takto cez Spartak TV, čo je vlastne televízia venovaná výhradne Trnave. Vedel by si nám približiť tú tvoju cestu, že ako sa stať komentátorom? Ja som asi není úplne vzorový príklad toho, ako sa stať komentátorom, lebo okay. Som sa dostal k tomu tak náhodou, by som povedal, že našiel som na Facebooku inzerát od môjho kamaráta, môžem povedať, ktorý bol za zrodom Spartak TV, prakticky on celú štartoval a bol jej riaditeľom počas celého fungovania televízie. A on teda dával inzerát pri začiatku fungovania televízie Spartak TV, že by teda hľadali ľudí, ktorí by v tejto televízii pracovali. Ja som ten inzerát videl, mňa to vždycky lákalo pracovať nejako v takomto prostredí, aj keď nemal som s tým absolútne žiadne skúsenosti a neštudoval som to. Ja som bol na športovom manažmente na Fakulte telesnej výchovy a športu, ale zaujalo ma to. Moja priateľka vtedy, dnes už manželka, ma nejako tak dokopala, aby som sa mu ozval a išiel vyskúšať aspoň na pohovor, že čo by odo mňa chceli. Na pohovore sme sa nejako rozprávali, oni mi povedali, že teda šancu mi dajú, ale teda musím sa ukázať. Povedali mi, že by odo mňa vyžadovali a čakali nejaké reportáže a prakticky na konci toho pohovoru sa ma vtedy opýtali, že či by som mal záujem vyskúšať si a komentovanie a že cez víkend by bola príležitosť vlastne komentovať zápas juniorky, takže ja som povedal, že určite áno, lebo prakticky to ma na tom lákalo asi najviac byť komentátor a tak sa to nejako zišlo a začal som sa tým žiť. A s jakým si šel do toho očekávání, nebo když si šel do té práce, tak bral jsi to tak, že jednou budeš komentovat, anebo byla to spíš nějaká jako přechodná cesta? Keď som s tým začínal, úprimne poviem, že mal som takú vidinu, že jedného dňa by som sa chcel dostať niekam vyššie, povedzme. Samozrejme, hovorím, ja som s tým nemal absolútne žiadne skúsenosti, ja som na prvý zápas išiel bez toho, aby mi niekto radil, čo mám robiť, ako sa chovať, čo rozprávať, jednoducho nikto pri mne nestál a nehovoril mi, že toto, takto. Ja som mal 3 dni na to, aby som sa na to pripravil a išiel som na to. No, ale musím povedať, že keďže bola pozitívna odozva po nejakých jednom, dvoch zápasoch, tak som si tak povedal, že možno toto je to, ja som to vždy chcel robiť a že naozaj možno na to mám a že keď sa budem snažiť, tak to niekam môžem dotiahnuť. A podarilo sa, no. A máš ešte v komentování nejaký ako cíl, ktorý si třeba nedosáhl, že nějaký zápas nebo nějaký soutěž, že bys fakt jednou jako chtěl komentovat? Samozřejmě, no tak veľa som toho zase ešte
nepoviem, že veľa nie, tak komentujem už 7 rokov, komentoval som zápasov dosť, ale určite by som chcel Ligu majstrov jedného dňa komentovať, aj keď ono je to teraz strašne zložité tým, že tie vysielacie práva sú také, aké sú. A bol som blízko, blízučko k tomu, aby som si splnil jeden obrovský sen, teda komentovať na RTV z majstrovstva Európy. Bohužiaľ, korona to zariadila inak, takže si na to ešte musím počkať, ale verím, že v rok sa toho dočkám. Mm-hmm. A co by měl mít podle tebe dobrý komentátor? Dobrý komentátor potrebuje dar reči, aby to vedel obkecať všetko, čo sa tam deje, pretože nie je to jednoduché o tom rozprávať. Mal som asi tak 3 týždne dozadu taký, som tak sám prišiel som na to, že to, čo mne možno príde úplne jednoduché, druhým ľuďom tak jednoduché, pre druhých ľudí tak jednoduché nebude. A presvedčil som sa o tom možno aj s kamarátmi, keď skúšali, lebo samozrejme, keď som v partii, tak to je stále, keď hráme FIFA alebo niečo, komentujú nám to, tak keď to skúšajú oni, tak jednoducho nejde im to tak, ako to ide mne. A jednoducho som pochopil, že asi to nebude úplne pre každého také jednoduché, takže asi za to môže ten dar reči, ako hovorím. Ďalej objektivita určite, čo musím povedať, že ja s tým osobne mám ešte trošku problém, čo sa Spartaka Trnava týka, keďže som prakticky 5 rokov komentoval tie zápasy týždeň čo týždeň, takým tým reprezentačným komentovaním by som povedal, že to bolo Spartak TV, takže som im mohol fandiť. Teraz v RTV sa priznám, v tejto sezóne som mal trošku problém pri komentovaní zápasov Spartaka aj s Trenčínom, aj s Dunajskou Stredou, že tam bolo cítiť, že nie som úplne nestranný a nie som na to úplne hrdý, teda. A, takže objektivita. A jenom ešte, když sa k tomuhle vrátim, jak se třeba něco podobného řeší? Je to tak, že za tebou přijde někdo třeba z vedení a řekne ti, hele, dneska si tomu týmu až moc fandil? A nebo je to, od lidí se nám dostalo hodně ohlasů, že si nebyl úplně objektivní? Tak funguje to třeba i tímhle způsobem, že třeba hodně... Takhle, jak moc se kouká jako na to, co třeba píšou lidi na Facebook nebo různý recenze, jestli vůbec to takhle funguje, že někdo může napsat recenzi na to, jak si třeba okomentoval ten zápas? RTVS je v tomto taká, strašne veľa mailov nám chodí, strašne veľa. Keď niekto komentuje, tak asi každý jeden z nás tých komentátorov, čo sme tam, má nejakého svojho kritika, od ktorého nám prichádzajú maily. Ale prioritne teda neprihliadajú naši nadriadení až tak na to, čo ľudia píšu na Facebooku, lebo to by potom asi nemohol komentovať nikto, ani Marcel Merčiak. Ale v tomto prípade zrovna po zápase s Dunajskou Stredou, hneď po zápase mi písala kolegyňa Dominika Komrhelová, že to bolo až moc cítelne počuť, a potom na pondelkovej porade, lebo vždy pondelok máme ráno teda poradu RTVS, na redakčnej porade sa to taktiež rozoberalo, že viacerým to teda tak prišlo, že to bolo naozaj počuť, že som zameraný skôr na tú trnavskú stranu, takže na to som nebol naozaj moc hrdý, že sa mi to nepodarilo, povedzme, skryť tie moje sympatie, lebo v tom je podľa mňa veľkosť komentátora, keď to dokáže ukočírovať. Mhm, súhlasím. Tak ale tvoja história je spojená so Spartakom, tam sa dalo očakávať, že ty proste budeš fandiť trošku tomu Spartaku, že nebolo by lepšie, keby ťa tá RTVS na ten zápas nedala? Pretože myslím, že aj keď si prelistujem tvoj Instagram, že tam tie príspevky so Spartakom proste máš. No a toto presne sa stalo po zápase s Dunajskou Stredou. Ja som to nahlas nikde síce nepovedal, ale mám momentálne tak dočasne zakázané komentovať zápasy Spartaka Trnava. Až kým sa z toho nejako nedostanem, z tej zaujatosti. Ale nie je to zlom, samozrejme, ja to beriem. Hovorím ja sám, nie som na to hrdý, že to bolo počuť. A kým sa s tým nejako nevyrovnám a nedám si na to pozor, tak jednoducho ja sám viem, že tie zápasy Trnavy mimo Európskej ligy, samozrejme, tam je to špecifický prípad, tak mimo Európskej ligy, v Slovenskej ligy komentovať asi nemôžem, no. Takže už v RTVS na to prišli, že ešte nenastal ten čas, aby som ja mohol komentovať Spartak Trnava v lige. Aj keď okay, bolo mi to pohodlné, lebo to mám z domu minútu peši na štadión, takže že to bolo pohodlné. No, jenom k tomuhle se vrátím. Jak funguje vôbec komentování? Je to tak, že ty jedeš na ten zápas, na ten stadion přímo a tam to komentuješ, anebo to funguje i tak, že to komentuješ, dejme tomu, z nějakého studia, který mají v televizi? Aj. Slovenská Fortuna Liga a zápasy našich tímov v Pohárovej Európe sa komentujú priamo zo štadiona, pokiaľ teda možnosti a domáce zápasy samozrejme v Európskej lige sa komentujú priamo zo štadiona. Priamo zo štadiona som komentoval aj kvalifikačnú 21 napríklad.
čo sa týka vonkajších zápasov Európskej ligy a zápasy Európskej ligy, ktoré na RTVS vysielame, alebo majstrovstva sveta klubov, ktoré sme vysielali, tak to sa komentuje zo štúdia priamo v RTVS. Aha, takže nejezdíte s tím týmem, dejme tomu, když hraje nějaký slovenský tým venkovní zápas Evropské ligy, tak nejedete s nima tam. Jsou aj také případy, stalo se to, já osobně jsem to teda, já jsem komentoval iba jedno leto zatiaľ v RTVS, Evropskou ligu, takže vtedy jsme necestovali, ale jsou případy, kedy chodí komentátori priamo. Keď hral Spartak Trnava Európsku ligu minulý rok, tak už aj na predkola, myslím, že v Ljubljane, v play-off Európskej ligy už napríklad komentátor Luboš Hlavena bol priamo v Ljubljane. A potom už v hlavnej súťaži aj so Slovanom, aj s Trnavou už Marcel Merčia chodil na každý jeden zápas priamo na štadión, čiže či to bolo v Istambule, alebo Wolverhampton, alebo teda, čo sa Trnavy týka v Bruseli, tak to už bol komentátor priamo na štadióne. Jo, tam u tohohle mě právě zajímá, jak to jako probíhá, jestli aspoň víš, že ten komentátor jako letí s tím týmem, jako tím stejným letadlem, že víš, jestli se může dostat třeba i do kontaktu s hráčem a ty mu třeba můžou říct, hele, víš co, tady jsi mě neokomentoval úplně dobře. Vím přesně, jako to funguje, lebo já jsem to so Spartakom zažíval, v Spartaku to teda fungovalo tak, že jsem jako komentátor cestoval na každý zápas v Evropské lige, takže tam jsem chodil s mužstvom vždy. A chodili s nami ostatní novinári samozrejme a teda funguje to áno tak, že cestuje celá výprava spoločne. Je naozaj výnimka, že novinári a ostatná výprava cestuje separátne. Zažil som to myslím iba raz za tých 5 rokov, keď sa išlo do Varšavy. Inak chodíme všetci spolu a naozaj sme v kontakte s hráčmi počas celej cesty. Oni veľakrát sú otvorení, rozprávajú sa s nami normálne, poznáme sa, takže v tom nie je problém a musím povedať, že veľakrát som sa nestretol s takým niečím, že ako si ma komentoval alebo tak, ale stalo sa aj to. Aha, a můžeš byť i konkrétnejší? Nemusíš říkať meno, ale třeba co ti ten hráč řekl? Ale to boli väčšinou také doberačky, lebo keď som, v RTV sa mi to nestalo síce, ale keď som komentoval na Spartak TV, tak tí chalani používali zápasy, ktoré sme mi vysielali na videorozbor. A aj s mojim komentárom, takže povinne to museli počúvať. A stalo sa párkrát, že si ma potom doberali, že Matúš Čonka po jednom zápase, bolo to dokonca v majstrovskej sezóne, ak sa nemýlim, tak zápas s Ružomberkom už v skupine o titul, po polčase to bolo 0-0 a povedal som, že to bol taký nudný futbal, tak vtedy si ma doberali, že ako to môžem povedať, že oni hrajú nudný futbal. Ale to bolo v rámci srandy, samozrejme. Okej. Inak keď si pri tom Spartaku, tak Mateja Oravca poznáš, my s ním nedávno natáčali podcast. Matej Oravec je môj kamarát od úplného detstva, sme z jednej dediny obaja. No. Okay, začínali tak, sme spolu, tak už teda dva. Pri mňa už som nejaký čas hral, on so mnou začínal hravať futbal. Tak už ste dvaja, čo ste boli u nás. Inak súčasťou komentovania je určite aj nejaká tá príprava. Z čoho všetkého pozostáva? Dajme tomu, že komentuješ nejaký konkrétny zápas, čo všetko si na ten zápas potrebuješ pripraviť? Na ten zápas líši sa to samozrejme, či komentujem lígu alebo nejaký európsky pohár alebo reprezentáciu, čo sa mi teda už darí v poslednej dobe, aspoň teda pri 21-tke. Líši sa to. Keď komentujem lígu, tak tam tá príprava už prebieha povedzme v takom zabehnutom režime, lebo je to každý týždeň a tú lígu sledujem pravidelne už 7 rokov, takže môžem tak nejako povedať, že viac menej ma tam už neprekvapí nič. Venujem sa tej lige naozaj dopodrobne, takže tam nejakú špecializovanú prípravu už asi ani nemám, len jednoducho sledujem celý týždeň tú ligu, pozriem si. Keď viem, aký zápas idem komentovať, tak možno nejako bližšie sledujem počas týždňa tie dva týmy. Pobavím sa s kolegami v práci, ktorí počas toho týždňa povedzme robili nejakú reportáž o tom klube, že čo tam je nové, aby mi dali nejaké informácie. A keď komentujem nejaký zápas v európskych pohároch, tak tam je tá príprava trošku iná, tam povedzme 1-2 dní pred zápasom už študujem nejako bližšie to mužstvo, celú jeho históriu, tých hráčov, kde všade hrali, čo zaujímavé sa im v kariére stalo a takto podobne. Takže tá príprava je iná v týchto dvoch ohľadoch, povedzme. Mm-hmm. Vo futbale sú určite pasáže, kedy proste nie je o čom. Futbal je nudný, nič sa tam nedieje, proste typický zápas 0-0, maximálne jedna penálta. Aké sú také tie tvoje triky, že ako zabiť tú nudu, ktorá je na ihrisku? Je tam niečo také, čo využívaš? No tak nájsť si nejaké tie zaujímavosti o hráčoch, ktorí v tom zápase hrajú a
vytiahnuť ich, keď sa nič nedeje, tak ak ľudí nedokáže zaujať ten futbal, tak ich musím zaujať ja niečím, čo im poviem, čo ich zaujme, čo si zapamätajú a budú sa o tom rozprávať po zápase. Takže na toto sú mám pripravené vždy nejaké zaujímavosti o hráčoch, ktoré v takých tých hluchých pasážach počas zápasu vždy využívam a snažím sa teda ľudí zaujať aspoň tým, keď už ten futbal ich nezaujme nejakou nižšou kvalitou. A spomínaš si na taký zápas, ktorý bol fakt vyslovene, že proste nuda? Spomínam si na dva, čo som takto mal, oba ešte pred RTVS. Spartak TV sezóna 2015-2016, to bolo vlastne v čase, keď Spartak otvoril štadión, tak mal takú sériu zápasov, hral 7-krát za sebou doma. A jeden z tých zápasov už myslím bol 5. To bol so Senicou doma a prehral ho Spartak 0-1, dostal gol z penalty a to bol proste zápas, v ktorom z futbalovej krásy nebolo vôbec nič. Tam každá, prisahám, že som to vtedy počítal, ani raz za celý zápas sa nestalo, že by boli tri presné prihrávky za sebou. Jednoducho prihrávka, prihrávka nepresná, prihrávka, prihrávka nepresná. To bolo jednoducho katastrofálne ten zápas naozaj. A Spartak ho teda ešte aj prehral. A možno 2-3 strely na bránu za celý zápas. To bola naozaj katastrofa. To som pretrpel, dokonca som ten zápas komentoval sám, takže tam som ani nemal ako nejako so spolukomentátorom to oživiť. To fakt vytrápil som sa, tam to môžem povedať. No a druhý bol pri dorastencoch, keď som komentoval Československý pohár, čo je teda zápas majstra Slovenska proti majstrovi Česka. A to bol dvojzápas, ktorý som komentoval v 17-kách. To najskôr boli Žilina Sparta a to bol vynikajúci futbal zo strany na stranu, tam som si to naozaj užíval, ibaže potom prišiel zápas 19-ok Slován Slávia a to bolo jednoducho, priznám sa, že v druhom polčase sa mi niekoľkokrát zívalo pri tom zápase, pretože to bolo také nezáživné, chýbal tomu drive, akože góly padali, Slován vyhral 4-0, ale fakt nudilo ma to, možno aj tým, že predtým ten zápas Žiliny so Spartou bol fakt dobrý. Komentátori sú inak známi svojimi vtipnými hláškami. Na Slovensku je v tomto legenda určite Laco Borbély, to sa asi zhodneme, ten proste perlí, čo sa dá. Ale máš aj ty nejaký taký pamätný výrok, alebo možno niečo, kedy si povedal, že ups, to som možno povedať nemal? Či som povedať nemal, raz som zrovna v tom zápase Spartaka s Dunajskou Stredou som označil fanúšikov v sektore Dunajskej Stredy, lebo to bolo asi týždeň po zápase s Maďarskom kvalifikačnom, kde fanúšikovia Dunajskej Stredy sa nejako priznávali k maďarskej reprezentácii skôr ako našej a povzbudzovali tu, tak som na sektor fanúšikov Dunajskej Stredy povedal, že tu sú fanúšikovia maďarskej reprezentácie. A prišiel mi vtedy dosť škaredý mail od jedného maďarského novinára, ktorý má slovenské občianstvo, že či sa nehambím takto hádzať do jedného koša všetkých fanúšikov. Takže sa mi to trochu vrátilo. A druhá taká hláška, no mal som na, neviem teraz na ktorom médiu to je, ale objavujú sa tam proste komentátorské hlášky a tam ma niekto pridal, neviem kto to bol, bolo to zo zápasu Spartak Hibernians v sezóne 2016-2017 v Európskej lige a bolo to 3-0 vtedy a v 90. minúte rozhodca nastavil myslím 5 minút, tak som povedal, že toho rozhodcu ten zápas asi baví. Na rozdiel od nás, pretože to bolo naozaj 3-0 pred prázdnym štadiónom. Spartak mal uzavretý štadión vtedy pre trest od UEFA, takže to som, neviem, no, niekomu to prišlo vtipné. No. OK. Hele, součástí komentování sú určite i emoce. No určite. A jaký seš ty typ komentátora? Spíš takový konzervativnější, anebo seš víc, nebo máš blíž k Jižní Americe, k Itálii, kde prostě řvou ty komentátoři, když padne gól. Jaký styl komentování je ti blížší? Ťažko povedať, to by som možno skôr nechal na posúdení druhých, ako ma vnímajú. Za seba viem povedať, že keď som v Spartaku komentoval tú majstrovskú sezónu, tak tam som vrieskal naozaj asi až moc pri niektorých zápasoch, keď s Nitrou sme dali v 94. minúte gól a vyhrali sme 2-1. A pri tom zápase, keď sa získal titul s Dunajskou Stredou, to som nemal hlas na konci. Tak
Takže tam som vrieskal naozaj ako o život v Európskej lige, keď som komentoval potom, alebo teda v Lige majstrov predkola to isté. Ale že či som nejaký taký ten juhoamerický typ, to si netrúfnem povedať. Páčia sa mi títo komentátori, taliansky alebo juhoamerický, ale neviem, či som orientovaný skôr na nich, alebo skôr na túto našu pokojnejšiu domácu scénu. OK. Inak ty už si nám i tady říkal, že velkou část práce věnuješ slovenskému fotbalu. My zase tady naopak s Vilkem jedeme hlavně top 5 evropských lig, primárně jako Premier League, Bundesliga, La Liga, Liga mistrů. Jasné. A čím tě nejvíc zaujal slovenský fotbal? A nebo to spíš bereš tak, že v uvozovkách začínáš s komentováním a do budoucna bereš to jako takový dveře k evropskému fotbalu? A nebo je to tak, že bys naopak v té slovenské lize chtěl klidně i dlouhodobě zůstat a neláká tě tolik evropský fotbal? Samozřejmě láká ma evropský fotbal. Komentoval jsem pár zápasů také té vyšší úrovně a samozřejmě asi to láká každého, ale slovenský fotbal, já jsem zástanca také té myšlenky, že vážme si to, co máme doma. Veľa ľudí našu ligu kritizuje, ale ja sa na nej vždy snažím nájsť také tie pozitívne veci. Samozrejme, ona je pre komentátora zo Slovenska takou bránou do toho európskeho futbalu, o tom sa nemusíme baviť. Ale mňa, naša liga, ja mám našu ligu rád. Ja sa jej venujem vo voľnom čase, nielen pracovne, ale jednoducho snažím sa aj pomáhať aj v tých voľných chvíľach. Založil som si v úvodzovkách, povedzme, takú platformu Bavme sa o Fortuna Lige, kde sa snažím trošku propagovať tú našu súťaž. Dohodol som sa prakticky z nejakej na základe tejto iniciatívy aj na nejakej podpore pre Úniu ligových klubov, ktorá zaštrešuje Fortuna Ligu, že im budem pomáhať nejako s propagáciou. Jednoducho chcem, aby tá liga mala čo najlepšie meno, pretože podľa mňa si to zaslúži. Ja nemám rád novinárov, ktorí napíšu o slovenskej lige a napíšu iba negatívne. Ja to v poslednej dobe opäť zasa vidím počas tejto koronakrízy, že niektorí novinári jednoducho na tú ligu nič dobré nenapíšu. Ona má svoje muchy, ja nehovorím, že je to top súťaž, ja si to sám uvedomujem, ale má aj veľa dobrých vecí. Pozrieme sa, akých hráčov dokázala vychovať pre európsky futbal. Na Slovensku začínal Milan Škriňar, Niko Špalek a ďalší, takže to si vážme, že takíto hráči priamo z našej ligy vyšli a preto si myslím, že tá súťaž aj skrz takýchto hráčov má svoju kvalitu a osobne si myslím, že ak by jej ľudia dali nejakú príležitosť a na tribúnach by sa objavovalo viacej ľudí, tak aj s tou plnou kulisou, povedzme, by ten futbal vyzeral inak, lebo z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že ak človek komentuje v Dunajskej strede alebo v Trnave, kde ten zápas má grády aj skrz atmosféru, tak ten tak prepáčite tomu futbalu aj to, že sa tam objaví niekoľko nepresností a nemá ten zápas až také tempo, ako samozrejme Bundesliga. Ale pokiaľ komentujem zápas, nechcem nikoho uraziť, ale Nitra Zlaté Moravce, kde je na tribúne 400 ľudí a jednoducho tak môže ten zápas mať podobnú úroveň ako ten zápas Dunajskej stredy alebo Trnavy, ale nezaujme to tak toho človeka, to je fakt. Takže ja si myslím, že ak by naše lige dali ľudia šancu, tak by videli, že aj u nás sa dokáže hrať kvalitný futbal, ktorý človeka zaujíma. Ale nie je to, myslíš, z jednej časti napríklad aj o infraštruktúre, že tie štadióny sú proste rozbité, zničené a že aj ten klub samotný sa zle propaguje a neláka tých fanúšikov na tie štadióny? Prvá časť otázky so štadiónmi, toto už podľa mňa nie je problém na Slovensku. Ja si myslím, že na naše pomery máme momentálne veľmi dobré štadióny a stačí to. Myslím si, že v Zlatých Moravciach nepotrebujú štadión pre 15 tisíc ľudí, pre tých 4 tisíc no, ľudí jasné. Ideál a ten štadión je výborný v Zlatých Moravciach. Ja som si tam odkomentoval toho veľa. Zázemie tam poznám, na slovenské pomery je to štadión špičkový, by som povedal. Ani sa nebavme o Trnave, Žiline, Dunajskej strede a Slovane, pretože to sú štadióny európskej úrovne. A máme tu solidné stánky, či je to Senica, aby som nezabudol, Pohronie má solidný stánok na to, že je to malé mesto, maličký klub. V druhej lige má veľmi pekný štadión Poprad. V rámci tých našich možností tie štadióny išli hore. Tá infraštruktúra je podľa mňa fajn už v tejto chvíli, samozrejme ešte nie všade. Ale toto podľa mňa už až taký problém nie je, ale v tej druhej veci s tebou úplne súhlasím, pretože tá propagácia hlavne zo strany klubov je vo veľa prípadoch nulová absolútne. A to neviem, čo treba viacej robiť, fakt, aby sme tie kluby nejako prebrali a aby aj oni pochopili, že
nikto nebude tých divákov lákať na tribúnu za nich jednoducho. Ani tí hráči nie sú všemocní. Veľakrát vieme, že v Žiline sa hrá dobrý futbal, oni sú dlhodobo na špici slovenskej ligy, aj tak nepritiahnu na ten štadión viac ako 2500 ľudí, samozrejme s nejakými výnimkami. Takže kým tam nebude tá propagácia naozaj a nebudú nejakým spôsobom benefitmi a všetkým možným lákať tých ľudí na štadión, tak sa to nezlepší a to musí prísť od klubov. A... Luky, dám ti priestor, len ešte čo týka tých štadiónov, tak ja som narážal napríklad konkrétne na Košice, ja som na nich bol naposledy asi pred 5 rokmi, hrali pohár s Trnavou, no a boli sme na tom ovále, vieš, na tom štadióne, totál zničený, proste špina, bordel, otras a to ma úplne odradilo. Teraz viem, áno, stáva sa nový štadión, ale aj tak akože ja som bol z toho všetkého akože dosť šokovaný a zvlášť to bolo po tom, čo ja som sa vrátil vlastne z Anglicka z futbalu a potom som prišiel do Košíc a hovorím si, fú, tak toto už je trošku mocno. Čiže len tak. Luky, poď kľudne. Iba doplním ti ešte k tomuto, že ten štadión v Košiciach, samozrejme, tam sa stavia. Dokonca absolútne katastrofálne, hrôzostrašné to bolo napríklad v Prešove alebo v Banskej Bystrici, neviem, či tam niekedy bol, ale to naozaj už ligovým štadiónom. Prešov nie je známy. A tam som komentoval zo strechy tribúny, to som fakt nezažil v rámci ligy nikde, to bol unikát absolútny, ale verím, že aj tam sa to nejako pohne dopredu, ale veľa ľudí to má takto skreslené, lebo bol som napríklad na štadióne Červenej zväzdy, keď tam hral Spartak, a to je jednoducho, nechcem opäť nikoho uraziť, ale to je zrúcanina s prepáčením, to v katastrofálnom stave a chodí tam 40 000 ľudí. Tak aj to napríklad San Siro na tom nie je tiež nejak slávne, áno, ale tí ľudia tam chodia. Luky, už poď. Jo. Já jsem se chtěl jenom vrátit k té propagaci té slovenské ligy, protože já jako slovenskou ligu jako nesleduju vůbec. Českou tak nějak okrajově, ale taky ne nějak extra. Ale jak vůbec fungují kluby a jejich jako sociální sítě? Protože ty jsi říkal, že to nějak moc nepropagujou. Tak a já jsem i narazil, my jsme teďka přes Football Netradition Instagram, jak teďka začínáme dělat ty podcasty, že jo, tak chcem právě kontaktovat i lidi z klubu a tak. A co jsem koukal, tak některý kluby mají na Instagramu, já nevím, třeba 1000 fanoušků nebo 2000 fanoušků jako na Instagramovém účtě, který je vlastně fan klub nebo měl by být něco jako reprezentace toho klubu. Což mi přijde dost jako šílený teda. No tak jednoducho nefunguje to na Slovensku, alebo teda neexistuje taká prezentácia. No mne spíš přijde, ne, že to nefunguje, ale spíš, že to jako nikdo nedělá. No presne tak, preto hovorím, že to neexistuje takáto prezentácia. Prakticky Instagram aktívne, podľa toho, čo sledujem a ja, aktívne má celkom solidný Instagram. Žilina, musím povedať, tí sa snažia. Celkom solidne sa o ten Instagram starajú aj v Trnave teraz. Povedzme, že Slovan má nejakú tú propagáciu a Trenčín je celkom fajn. Tých, čo sledujem, samozrejme on sa to nedá porovnávať s tými európskymi klubmi, lebo keď sledujem Bayern, tak na mňa každý deň vyskočí 30 príspevkov. To jednoducho sa nedá tu na Slovensku asi, ale v rámci tých možností tieto 4 kluby sú fajn, no horšie je to už potom v Nitre. Snažia sa síce v Seredi, ale jednoducho tiež to nie je úplne ideál, ale snažia sa, ako je to maličký klub. No a povedzme, že ono tam snaha je, ale to... Ako hovoríš, a je to tím, že na to nejsou, že na to nejsou lidi, kteří by tomu rozuměli? Nebo, myslím, že to bude tým. Na to potřebuješ. Měli bychom jim začít dělat propagaci. Mohli byste, no, mohli stačí, byste pomoct trochu. Ale úplně by stačilo, kdyby nás oslovili, pozri si náš Instagram, jako my tam šupujeme, zkoušíme nové grafiky, bla, bla, bla a verím tomu, že bychom jich vytiahli. My jsme takto například spolupracovali sme s jednou cestovkou, povedz Luky, za koľko sme ich vytiahli hore? Ja neviem, o hodne, třeba 4-násobne, čo mieli, no ja neviem presne koľko, ale hodne. Ale za úplne krátky čas proste, len trošku kreativity a ono to ide, no len. Ešte Dunajskú stredu som zabudol, lebo Dunajské stredy sa tiež celkom pekne starajú o tie sociálne siete, ale ono je to stále málo, chápeme sa, no tak jednoducho tam potrebujete ľudí, ktorí... tam nemusí byť fanúšik klubu, tam musí byť človek, ktorý sa tomu rozumie, vie čo kedy pridať, kedy je ten čas, kedy to bude mať najväčší zásah medzi ľuďmi, čo tých ľudí zaujíma, sledovať si tie štatistiky, nebudem tam dávať niečo každý boží deň, keď nikoho nezaujíma, má to málo lajkov. V tomto sa pohybuje moja manželka, pretože ona má na starosti sociálne siete Lidl Slovensko, takže trošku to
takéto veci mám od ne pochytané a ja osobne sa nejako o svoj Instagram úplne nestarám, ono sa to možno aj ukazuje tiež na tom počte followerov, nie som nejako zaťažený moc na tie sociálne siete, ale hovorím, toto vidím aj u mojej ženy, čo všetko je dôležité na tej propagácii a na tých veciach a myslím si, že vo veľa kluboch to proste robia iba nejakí nadšenci z toho, že môžem pre svoj klub robiť Instagram, tak sa snažím, no, ale jasne. Jednoducho to musí človek vedieť, ovládať, čo, kedy, ako pridať. Okay. Čak vy to asi viete, tak je... máte 33 tisíc pomaly followerov, takže... Tak to je pro nás určitě jako zajímavý zase prostor, protože to je třeba něco, nad čím jsem já jako vůbec nepřemýšlel, že něco podobného by vlastně šlo dělat, protože my jsme pomáhali takhle cestovkám a my tady s klukama i v Brně i nějakým jako podnikům třeba na jídlo a tak, nebo na elektroniku, že jsme se jim starali o Instagram, ale pro kluby jsme to vlastně nedělali, což jako není vlastně vůbec špatná varianta, když nad tím teďka přemýšlím velko, ne? Určitě nie. No vůbec. Hovorím, okay, je pár klubov, kde sa o to aj celkom dobre starajú v rámci tých možností a ono sa to odzrkadlo aj na tých followeroch. To sú kluby, ktoré vedú určite na Slovensku v týchto štatistikách, ale sú kluby, ktoré jednoducho v tomto zaostávajú úplne. Aj poznamenal by som, že aj čo sa týka informovanosti, lebo v niektorých prípadoch ja sa napríklad dozviem až v deň zápasu, že oni podpísali nového hráča, až keď ho zbadám na súpiske. A na ich stránke, okay, Facebooku, Instagrame sledujem prakticky všetkých a nedozviem sa tam nič. Potom si otvorím súpisku a pozerám, že to je toto. A dozviem sa, že oni tento týždeň podpísali nového hráča. To je krutý, no. Přitom ten Jenom tam ještě dodám. Přitom ten rozpočet tam podle mě na to jako musí být, ne? Rozpočet, protože záleží od klubov asi, no tak... Viem, že... Protože ono vlastně to znamená, že v momentě, když jakoby se nefinancují nějakým způsobem sociální sítě, tak on samozřejmě potom nikdo nepřijde ani na ten stadion. Zároveň nikdo se nebude chtít, nebo méně lidí přijde na stadion, méně lidí si bude chtít kupovat, dejme tomu i nějaký klubový suvenýry a podobné věci. Takže pro mě jako je, já třeba, mě hrozně baví, OK, to už je vyšší level, ale jakým způsobem pracují kluby s YouTubem. Třeba City to má fakt jako dokonalý. A jasně, bavíme se úplně o jiných finančních možnostech a dělat YouTube, to už je fakt jako hodně složitý oproti, ale Instagram, to je za mě jako, že to není časově nic nějak extra náročného, zvlášť pokud by člověk měl dělat jako jenom jeden klub, tak mi to jako nepřijde nic složitýho právě, ale to je zase tím možná, že už se v tom pohybujeme dlouho a je to taky přirozený pro nás. No. Hej, to je přesně to jako s tím mojím dárom reči, no. Ale povím, že keď si vzpomenul ten YouTube, tak tu musím vyzvihnúť, že keď sme pracovali v Spartaku, tak sme fungovali cez YouTube. Vo veľa veciach pridávali sme tam reportáže, spravodajstvo celé, dokonca zápasy. A musím povedať, že v tomto sme na Slovensku boli absolútna špička, si trúfnem povedať, a porovnateľná možno aj so zahraničím. Samozrejme nie s Manchesterom City, ale podľa mňa na tejto báze sme fungovali absolútne fantasticky a malo to aj dosť veľký dosah. Dokonca sme cez YouTube vysielali dve predkola Európskej ligy a malo to tam fantastický zásah, takže myslím si, že v tomto sa nám celkom darilo. Bohužiaľ po zániku, poviem, Spartak TV, to nejako Spartak nedokázal udržať. Oni sa stále snažia, pridávajú tam nejaké tie rozhovory, takéto veci, ale je to mizivé percento proti tomu, čo tam bývalo predtým. Ale tak ono je to pochopiteľné, keďže teda klubová televízia bola zrušená. Ale ešte by som pochválil chalanov z Trenčína a myslím, že aj Slovan TV momentálne funguje tak, že sú tam celkom zaujímavé veci na YouTube, ktoré sa dajú o tom klube dohľadať. Takže hovorím, tá špička ligy, ktorá na to má financie, tak tamto v rámci možností ešte povedzme funguje dobre a snažia sa to nejako oživovať, ale máme tu kluby fakt, ktoré sú jednoducho po tej marketingovej stránke úplne mŕtve. Mne chýba možno aj samotná propagácia slovenskej ligy, ako myslím konkrétne od slovenského futbalu, nejaké projekty s mládežou a podobne. Popravde, ja sa pohybujem tiež vo futbale, síce tom európskom a tak, sem tam samozrejme aj zavrtam do slovenskej ligy, pozriem si niečo, hej, Slovan Žilina, blabla, a ku mne napríklad ako k futbalovému fanúšikovi nič nedostalo, že teraz nejaký spúšťame projekt s mládežou, niečo robíme, alebo že poďme na futbal, alebo nič. Možno ma opravíš, možno sa niečo deje a fakt ma to míňa, ale nezaregistroval som nič také, že by sa na Slovensku proste riešila nejaké, že
poďme na štadión, alebo chápeš, tak všelijaké tie projekty, kampaň a tak ďalej a tak ďalej. Viem, čo myslíš presne. Snažia sa, dokonca teraz na OLK už zobrali oficiálne na flek nejakého marketingového riaditeľa, alebo teda manažéra, poviem Milana Ondruša, ktorý podľa mňa v tomto na Slovensku je dosť dobrý, čo sa takýchto tých marketingových vecí týka. Dlho bol hovorcom a PR manažérom Senice, kde odviedol veľmi dobrú prácu v tom čase, kedy tam bol on. To v Senici fungovalo veľmi dobre po tejto stránke. A majú rozpracované nejaké projekty, o ktorých viem, keďže sme, hovorím, ako som hovoril, sme sa dali nejako do reči a črtá sa tam nejaká spolupráca, chystá sa tam nejaký podcast, ktorý by mala mať liga svoje vlastný, chystajú sa tam nejaké väčšie sezónne projekty, ako hovoríš, s mládežou, s deckami. Jeden už taký bol, volalo sa to Futbal v meste, malo to podľa mňa celkom úspech, aj bola na to pozitívna odozva. Takže je tam na čom stavať, ale stále je to málo. Ja súhlasím v tým, že tá liga potrebuje ešte viacej, aby sa dostala do toho povedomia a v prvom rade prebila všetko to negatívne, čo sa o nej stále hovorí a píše. Pretože ja ešte raz hovorím, podľa mňa si tá liga nezaslúži až taký hejt, ako sa na ňu valí z každej strany. Podľa mňa je to neoprávnené a ľudia sú, ja chápem, že ľudia sú asi tak nabažení z top league, či je to anglická liga, nemecká liga, jednoducho dnes už v dnešnej dobe má každý jeden človek možnosť takéto zápasy pozerať, potom ho tá slovenská liga až tak neláka, je to skôr záležitosť toho lokal patriotizmu tých ľudí, ktorí to sledujú, ale myslím si, že tá liga si taktiež zaslúži jednoducho svoj priestor, tak ako som už hovoril. Ale to je za mě určitě tohle jakože dobře, nebo dobrý krok, že na něčem takovým se pracuje. Víš, že jako přemýšlí se nad tím, jak to třeba vylepšit. Zatím to jakoby teda, jak říkáš, nastoupil tam nějak asi krátce. Ano, teraz ale... je to krátko, možná 2-3 měsíce. Každopádně jakož z naší strany, ať už to někdo poslouchá, anebo konkrétně i pro tebe, pokud by byl třeba zájem pomoct něčím takovým, tak my jsme tomu určitě otevřený. A myslím si, že i pro nás by to bylo zase něco novýho, zase něco zajímavého. A Vilko má ke slovenskému fotbalu teda určitě jako blíž jak já, ale myslím si, že co se týče jako propagace na sociálních sítích, tak i kdyby tohle poslouchal někdo z konkrétního klubu, tak určitě budem jenom rádi a vůbec to není o tom, že bychom museli být vidět, ale ono stačí vlastně to nějakým způsobem manažovat a vlastně ani nikdo neví, že to děláte vy, tak jak jsme to dělali i pro tu fotbalovou cestovku. On vlastně ani nikdo nevěděl, že jsme jim to dělali, jenom jim tam začali přibývat lidi. Asi tak. A můžeš asi další téma. OK, tak pojďme zo slovenské ligy späť ku tvojmu komentovaniu. Kde sme skončili? Ja už som sa aj stratil. Tá Neapol tam je. OK, poďme na to, že tvoj hlas mohli fanúšikovia počuť aj pri zápasoch Spartaku Trnava a v súčasnosti ho počujú aj pri slovenskej reprezentácii, pretože ty robíš aj hlásateľa alebo speakera, možno po anglicky lepšie povedané. Ako si sa vôbec k tomu dostal? Aby som v prvom rade povedal, že strašne veľa ľudí to navie rozoznať, že čo je hlásateľ, čo je komentátor. Ja to počúvam kolom dokola, ja idem robiť komentátora a ľudia sa... hlásateľa, ja sa popletem ešte. Idem robiť hlásateľa a ľudia sa ma pýtajú, že prečo ma nepočujú komentovať v RTVS, že však som hovoril, že idem. Okay. Tak hlásateľ je na štadióne, to je nám všetkým jasné, ale že ako sa dostaneš proste na post hlásateľa? Ja som to len pre tých, čo to nedokážu stále pochopiť a stále sa ma to pýtajú. Jasné, jasné. Post hlásateľa, ja som taký paradox tiež v tomto, že ja som najskôr bol hlásateľom slovenskej reprezentácie až potom Spartaka. Bolo to celé vlastne tak, že slovenská reprezentácia, keď prvýkrát išla hrať do Trnavy na nový štadión so Švajčiarskom v novembri 2015, tak jednoducho vtedy v Trnave na štadióne bol hlásateľom Marek Skáčik, to je komentátor z Digisportu, ktorý komentuje anglickú Premier League. A vtedy prišiel vlastne technický riaditeľ Spartak TV Mišo Konko na SFZ, on mal na starosti prakticky réžiu štadióna a tieto veci na zápase. Jeho ľudia sa starali o veľkoplošné obrazovky, reklamy na štadióne a takéto veci a on mal na starosti jednoducho na tento zápas aj hlásateľa a prišiel s tým, že jemu sa ten prejav Mareka Skáčika moc nepáči,
ale že teda on by dal šancu mne, že hoci som to nejako predtým tiež nerobil, takže on si vie predstaviť, že by som sa toho ujal na zápas slovenskej reprezentácie a vedel by som robiť s tými ľuďmi. Na zápase so Švajčiarskom sa to nejako, poviem, že ujalo, chytilo, ľudia reagovali, tak na SFZ boli s tým strašne spokojní a začali sa ozývať aj fanúšikovia Spartaka, že by chceli, aby som ja bol hlásateľom na štadióne Antona Malatinského aj pri zápasoch Spartaka. Tak potom ešte nejakého 3 štvrte roka trvalo, kým som sa síce k tomu dostal, bol tam stále Marek Skáčik, ktorý teda mal nejakú podpísanú zmluvu s klubom, ale po konci sezóny odhlásil myslím prvé 3 kola ešte a potom zápas za Austriou Viedeň v Európskej lige v lete 2016 prišiel vlastne za mnou Pavel Hoftich, vtedajší generálny manažer Spartaka, že on by teda sám chcel, aby som ja ten zápas odhlásil. Odhlásil som ho, síce sme tam vypadli vtedy, ale prakticky už som zostal hlásateľom až do mojho konca úplného Spartaku. Mm-hmm. Ja keď sa povie hlásateľ, tak som hneď na štadióne v Neapole a spomeniem si tú atmosféru, ako vyvolávajú meno Marek Hamšík. To je také video, ktoré bolo dosť také virálne jeden čas. Ja som zrovna dneska som na Cibela Bellini ho pozeral, ale Gonzalo Higuaín. Jo, a presne aj Higuaín, to je presne ono. A to bol ten prípad, kedy proste s hlásateľom ten dáv ľudí akože fakt žije, proste vidí, že nasávajú to, ale čo ak proste to publikum, jednak je tam málo ľudí, alebo jednak tá atmosféra proste nie je dobrá, alebo ten futbal je slabší, alebo niečo, že ideš si stále taký ten prejav, že proste bombuješ to, alebo to nejako prispôsobíš tej nálade publika? Nie, nie, podľa mňa to nie je dobré bombovať za každú cenu, pretože keď je tam 2000 ľudí, na 20 tisícovom štadióne alebo na 13 tisícovom štadióne, čo jeden môj kolega robil, tak podľa mňa to nie je dobré. Vyznieva to, nechcem byť sprostý, ale vyznieva to až trápne, keď je prázdny štadión a huláka tam niekto, no. Snaží sa tam strašnú atmosféru robiť, keď ona tam jednoducho nie je. To treba odhadnúť, proste dá sa aj pri 5 tisícovej návšteve spraviť povedzme nejaká show, ale tí ľudia musia tým zápasom žiť a keď je tam 2000 ľudí ticho, tak jednoducho nemôžem po gole tam vrieskať a čakať, že 2000 ľudí strhnem a oni budú žiť so mnou, to jednoducho nejde. To, musí to človek vedieť odhadnúť a podľa mňa to nie je až také náročné odhadnúť, jednoducho človek vidí, čo sa deje. Musím povedať, že pri jednom zápase som sa nechal strhnúť, aj keď bolo iba 3000 ľudí, ale jednoducho to bol zápas s Osenicou, v ktorom sme dali v 94. minúte gól na 1-0 a tam tí ľudia jednoducho hulákali, ako keby tam bolo 10 000 ľudí, aj keď boli len 3 po tom gole, takže treba to vedieť odhadnúť, tak ako si povedal. A nastala ti už niekedy taká trápna situácia, či zatiaľ sa v tomto nemýliš? Nastala, samozrejme nastala. Ale nastala mi dokonca aj opačná. V tej majstrovskej sa to stalo sezóne, že som komentoval, hlásil pri zápase, aj komentoval som ten zápas, ale hlásil som zápas s Podbrezovou, dali sme gól a na tom zápase bol nejakých 4000 ľudí a prišlo mi to také, že dobre, nebudem robiť nejakú extra show z toho. Tak som išiel hlásiť gól Jana Vláska a nešiel som s nejakým vyvolávaním mena, iba som to prečítal a zrazu mi začali chodiť správy, že či som normálny, že oni si chceli zakričať, že paráda, pekný gól. Tak som mal tak naopak, ale stalo sa mi to aj z opačnej strany a pri vyvolávaní zostavy sa mi to ale stalo, pri gole až tak nie, ale nespomínam si, ktorý zápas to bol, ale bolo tam myslím nejakých 6-7 tisíc ľudí na tom zápase. A myslel som si, že to nejako utiahnú, no bohužiaľ neutiahli. Bolo toho málo, nechytili sa. Tak. A vedel by si našim fanúšikom možno ukázať, alebo respektíve povedať, že no proste skús vyvolať, akože Lukáš Práža dal teraz gól na 1-0 a že ako to ohlásiš? Na plnom štadióne? Ako chceš, môžeš akože tichšie, ale keď steš kľudne kríž, budeme jeba radi. Finále gemistru 80 tisíc ľudí. No dobro. 27. minúta zápasu. Počkaj, Práža, komu fandíš? Manchesteru, United. Dobre. 27. minúta zápasu. Gól tým Manchester United. Strelcom gólu hráč číslom 10. Lukáš! Prožo! Stál stretnutia Manchester United. 1. City 0. Ďakujem. Tak nejak to vyzerá. OK. Samozrejme, že to asi viacej prežívaš, toto bolo len také hrané, ale tam ale tam strašne veľa tiež hrajú emócie. To človeka strhne potom.
A hlavne, keď je tam veľa ľudí, tak to ide samé. To ne, no, priznám sa, keď chodila aj moja žena na zápasy občas, tak sa ma snažila tak ukočírovať, že nekrič tak, lebo potom je to už až moc. Je to len hulákanie, ale jednoducho pri niektorých prípadoch v tej majstrovskej sezóne, zrovna ten majstrovský zápas Dunajskou stredou, tak to priznám sa, to som asi už len škrečal ten druhý gol, lebo už som vedel, že budeme majstri. To už som sa nechal fakt strhnúť. A rovnako so Slovanom derby asi mesiac predtým, keď dal gol Reggio Fosu, tak to teraz asi mesiac dozadu to Spartak vysielal v rámci nejakého toho virtuálneho zápasu, ktoré teraz fičali cez tú koronu. A keď som to počúval, tak Kristove rany. A máš takú jednu hlášku, ktorú stále používaš, alebo to meníš? Ten oznam toho gólu napríklad. Išiel som vždy podľa nejaké také šablóny, by som povedal. Je takto, ako som to predviedol, keď som nejako spolupracoval s divákmi, tak to vždy bolo nejako takto. Luky, poď ďalej. Ty príspevky do sportovních novin sa ešte neřešili, že jo? Televízie. Jo, ok. Tak poď ešte túhle otázku, ty, ja pak půjdu další. OK, že Andrej, ty si aj členom rozhlasu a televízie Slovenska. To som zachytil. Je to asi nejaká novšia informácia? Od októbra 2018 som RTVS. Čiže nejaký rok a niečo rok a pol, dajme tomu. Ak dobre, ak to rátam. Čo je tvoja úloha v televízii Slovenska a rozhlase? Čomu všetkému, čo všetko musíš urobiť v nejaký bežný deň? Nejaké príspevky do športových novín alebo... Čo všetko proste, nejako komplexne? Fungujeme na báze takých služieb, ktoré máme rozpísané vždy týždeň dopredu. To znamená, že službu v spravodajstve. Existujú, poviem, momentálne už 3 typy služby. Keď som nastupoval, boli iba 2. Prvá je ranná, kde človek nastupuje o 5.30 a má na starosti ranné správy a správy o 12.00. A prakticky o nejakej 12.30, možno podľa toho, aký je deň, že pomáha ešte aj po obede, ale väčšinou tak o tej jednej teda človek skončí a ide domov. A potom je poobedná služba, kde nastupujú dvaja redaktori, jeden o 12.00 a druhý o 2.00, čo býva ten môj prípad, keďže ja už nie som prioritne člen spravodajstva, ale člen sekcie živých prenosov. Ale teda samozrejme my robíme aj pre spravodajstvo, takže prioritne mňa sa väčšinou týka to, že o druhej prídem do práce a do večera vlastne do 8 pomáham s tvorbou gólov, bodov, sekúnd. Pripravujem tam rôzne šoty z celého sveta. Väčšinou sú to teda šoty zo spravodajských agentúr, pokiaľ mám službu. Ale sú aj dni, kedy jednoducho do obeda človek ide na výrobu. To znamená, idem, poviem príklad, tu do Trnavy na tréning. Spravím si tu nejaké s kameramanom obrázky, spravím si nejaké rozhovory a potom prídem do práce, tam si dám dokopy shot, ktorý som si bol vyrobiť a ešte potom pomáham teda opäť v redakcii a som tam do nejakej 8. večera. A tretia služba býva taká, že má človek na starosti vydanie športového spravodajstva na treťom programe, čo je teda zameraný program hlavne na seniorov a tých starších ľudí, tá trojka archívna. A tam chodí každý večer taký 5-minútový spravodajský blok, takže ten tretí redaktor má na starosti tento 5-minútový blok. No a to je asi zo spravodajstva všetko, čo tam robím. No. Mňa by zaujímali tie príspevky do športových novín. Máte v tom úplnú slobodu, že čo tam môže ísť? Alebo proste je to nejako regulované, že to tam nemôže ísť, to ľudí nebude zaujímať? A ako to nejako selektujete? Na toto je vedúci vydania, to sú traja ľudia. Každý deň má samozrejme službu iný, ale teda sú traja, ktorí sa striedajú a oni zostavujú scenár, ktorý večer bude odvysielaný. Samozrejme, my môžeme prichádzať s námetmi. Od nás sa to prakticky vyžaduje, že my máme prísť s námetom a ten vedúci vydania posúdi, či je to zaujímavé, nie je to zaujímavé, či to mám spracovať alebo nie. Takže takto nejako to funguje, že my si niečo vymyslíme, ja si vymyslím reportáž a idem za vedúcim vydania, ktorý mi ho schváli. A plus teda sú také špeciálne reportáže, ktoré sú vždy nejako v strede spravodajstva, hovorí sa tomu téma a to sa nejako rieši na začiatku týždňa, v pondelok sa predkladajú návrhy na témy a rozhodne sa, že tak teda ja idem robiť, poviem teraz príklad, zajtra je hlasovanie o reštarte Fortuna Ligy, tak na začiatku týždňa to nahlásim na porade, že v piatok je toto a dohodneme sa teda, že v sobotu to budem spracovávať do tej témy. Hele, mě by ještě zajímalo, jak vypadá tvůj
nějaký klasický den, protože někdy asi jdeš komentovat, mm-hmm. někdy si v práci vyrábíš ty příspěvky, tak jak vypadá nějaký tvůj takový klasický den? Můžeš to rozdělit na dva. Jeden den, když komentuješ a druhý, když nekomentuješ. Keď nekomentujem, tak to většinou vyzerá tak, že spím aspoň do 10, keďže nemusím ráno vstávat. Čo moja žena z toho nemá veľkú radosť, že tak dlho spím. A potom prakticky, ja som do obeda doma, takže keď je treba, tak navarím, poupratujem a o nejakej jednej vyrazím z domu do práce. O druhej by som sa mal teda ako reportér hlásiť v práci a prídem hneď za vedúcim, on mi zadá úlohu, buď čo mám teda, čo vymyslel on, ktorú mám spraviť, alebo teda prídem s tým, že som si niečo pripravil, povedzme do obeda, že nejakú tému, ktorú by som v ten deň zrovna mohol riešiť, tak zamerať sa na to. No a potom už v práci to vyzerá tak, otvorím si systém, pozriem sa teda, čo tam mám nahodené, čo mi ten vedúci vydania dal, nájdem si k tomu nejaké informácie, napíšem si k tomu text, ktorý mi musí vedúci vydania schváliť a následne idem objednať strižňu, povedia mi, kam idem na ktorý počítač pracovať a tam hľadám potom obrázky, ktorými to nejako pokriem či už cez rôzne agentúry, alebo teda v prípade, že som bol na nejakej výrobe, tak svoje vlastné, ktoré mi kameraman natočil. A striháš to, nebo to, nebo seš vedle niekoho, kto to strihá? Nie, fungujeme tak, že striháme si všetko sami. Ja som za toto strašne vďačný Spartak TV, pretože tam zo začiatku sme fungovali tak, že sme mali vlastných strihačov. Ja som iba priniesol napísaný scenár, oni ten príspevok podľa neho zostrihali, ale nejako aj z mojej vlastnej iniciatívy potom vyšlo, že som od nich chcel, aby ma učili, ako si to postrihať aj sám, takže som sa to v Spartak TV všetko naučil, čo mi v RTVS na začiatku strašne pomohlo, že som nemusel na nejaké školenia a takéto veci chodiť a hneď som mohol začať pracovať. Takže striháme si, kompletizujeme si všetko sami. A iba v prípade nejakých špeciálnych efektov a takýchto vecí nám pomáhajú strihači, ktorí sú tam na to určení. OK. A jak se rozděluje práce při komentování, nebo kdo vybírá, jaký zápas budeš komentovat ty a jaký bude komentovat někdo jiný, protože asi pokud se jedná o nějaký zápasy reprezentace nebo důležitější zápasy, dejme tomu slovenských týmů v Evropské lize, tak to chce asi komentovat každý, tak jak se rozhodujete, nebo kdo to vůbec rozhoduje? Chcel by to komentovat každý, ale keďže v RTVS pracuje Marcel Merčiak, tak máme všetci smolu. Poviem to tak, no. Ale tak on je na Slovensku jasná jednotka, takže tu nie je o čom zápasy reprezentácie, tam ani sa nebavíme, jednoducho tam ide Marcel Merčiak. Máme na to team leadera, ktorý to má na starosti, je to Paolo Gašpar, ktorého poznajú hlavne fanúšikovia hokeja, pretože je to taký hokejový Marcel Merčiak, pretože on zasa komentuje hokejovú reprezentáciu pravidelne. A on jednoducho rozdeľuje tých ľudí, on má vlastne posledné slovo v tom, kto, aký zápas kam ide komentovať. Marcel má teda prioritne na starosti tie povedzme špičkové zápasy, či je to slovenská reprezentácia, alebo teda Trnavu a Slovan v Európskej lige, priamo už v skupine komentoval všetky zápasy on. Potom už, keď už nešlo iba o Slovan, tak zápasy Európskej ligy si delí s Luvošom Hlavenom, ktorý je teda taká, povedzme, nechcem ho uraziť, ale dvojka za Marcelom. A ja som tam teda na tie zápasy našej domácej ligy, v Európskej lige tie predkolá. Ale musím povedať, čo ma veľmi potešilo, tak dali mi priestor a komentoval som majstrovstvá sveta klubov, čo som si naozaj užil, zápasy Liverpoolu. Ja sa ešte vrátim potom k pánovi Merčakovi, ale zaujímalo by ma ešte, keď sme boli pri tých športových novinách, všetci vieme, že doba internetu, proste väčšina vecí sa fakt presúva na ten internet a tak. Bade nejaký pokles sledovanosti športových novín na RTVS, pretože okej, máme ešte Markizu a Jojku, ale je to smerom dole tie športové noviny, alebo stále to má nejakú pevnú základňu? Ľudia sa presúvajú na internet, to je jasné, hlavne teda mladí. Tí starí to stále sledujú, tie čísla sú celkom fajn, ale je pravda, že klesá to, áno. A toto trošku si sypeme v RTVS popol na hlavu v tom, že sme úplne nezachytili ten trend
toho prechodu na internet. Až príliš neskoro sme sa zbadali, aj keď teraz už to začína sa nejako rozbiehať a fungovať tak, že jednoducho tie reportáže, ktoré sa objavia v televízii, v spravodajstve, sa už objavujú aj na Facebooku a ľudia si ich tam môžu pozrieť na facebookovom profile Športver TVS. Takže v tomto sa to povedzme zlepšuje, snažíme sa posúvať dopredu aj v tejto veci. A takým prelomovým projektom, teraz si trúfnem povedať, bol ten, volali sme to prenos pozitívnej energie, sa to volalo. Bol to prakticky real life priamého prenosu z Ria z olympijských hier, kde Matej Todt získal zlatú medailu v chôdzi na 50 km a spravili sme také 4-hodinové štúdio, v ktorom to teda celé išlo ešte raz, ale so všelijakými zaujímavými vstupmi. Bolo tam dokonca ukázané, ako funguje celá redakcia v takých live vstupoch a celé sa to vysielalo na Facebooku a malo to celkom pekný zásah. Myslím si, že live priamo to sledovalo okolo 100 000 ľudí, čo je podľa mňa fantastické číslo. A ešte potom ten dosah sa tam nejako zväčšil. Takže podľa mňa v tomto sa posúvame aj my nejako dopredu a snažíme sa tie sociálne siete začať využívať. Založený už bol aj Instagramový profil, kde dokonca môj kolega Samo Brečka robil zaujímavé streamované rozhovory, či už s Peťou Vlhovou, s Veronikou Velezuzulovou. Takže snažíme sa v tom posúvať a samozrejme chytiť ten trend, lebo ako hovoríš, máš pravdu, tie čísla nám vo vysielaní, aj keď nie je úplne katastrofálne, ale klesajú a všetko sa to presúva na internet. Pretože pre mňa by bolo fakt zaujímavejšie možno niekedy už aktuálne vieš dostávať tie príspevky napríklad na Instagrame alebo hoci kde inde, ale nielen čakať vyslovene do tej 8, kedy ide šport v televízii, ale možno už dostávať niečo live počas dňa alebo nejaké príspevky, čo sa stalo počas dňa, a to by pre mňa bolo akože fakt zaujímavejšie, ale to som zase iba ja. Spartak TV sme toto robili, pochopili sme, aká je tá doba a že jednoducho tá sledovanosť samotnej televízie Spartak TV sa nikdy nevyrovná tomu, čo dokážeme vyprodukovať na sociálne siete. Takže preto sme prakticky ešte v deň zápasu okamžite dávali na web highlighty, prakticky išla reportáž, že takéto veci sme sa snažili robiť hneď v deň zápasu, aby to ľudia okamžite mali nejaké pocity hráčov po stretnutí. A takéto tie základné veci a taktiež reportáže, ak sa konalo nejaké podujatie zaujímavé v Trnave, lebo tak sústredili sme sa iba na tento región, tak okamžite v ten deň sme sa snažili z toho podujatia tú reportáž pripraviť, aj keď nevždy sa to podarilo, nevždy nám to časovo vychádzalo, lebo v tom čase prakticky v Spartak TV tí ostatní redaktori, ktorí sme pracovali, boli, teda oni boli väčšinou študenti, takže nedalo sa to vždy, ale presne toto, čo hovoríš, snažili sme sa, aby to bolo aktuálne tam a potom ľudia si to vedeli pozrieť dvakrát za týždeň bola premiéra a spravodajské relácie, kde tieto všetky informácie boli spolu pokope, ale mali možnosť ich vidieť už predtým na internete, tí, ktorí teda na tom internete sú. V RTVS to funguje opačným spôsobom, keďže stále je to obrovská televízia, ako na slovenské pomery asi najväčšia verejnoprávna televízia a prioritou je teda stále to vysielanie, takže televízne vysielanie, takže čaká sa, až kým sa to odvysiela v gólopodoch sekundách tie šoty, až potom to ide na internet. Pretože pre mňa je taký dôvod, že prečo si nepozriem športové noviny ten, že vlastne napríklad niečo veľké sa stane o 11. Ja už to viem o 11.05 a nemám dôvod pozerať potom ten sumár o 8, keď je tam len to, čo ja som vlastne už zachytil behom toho dňa. Snažíme sa, musím povedať, že akurát minulý týždeň sa nám v tomto podarila zaujímavá vec, ale ja si nespomeniem presne, o čom to bolo. Ale v tomto musím pochváliť Matúša Krutého, ktorý je vlastne šéfom spravodajstva športového v RTVS a jeden z tých vedúcich vydania, že on presne takto, ako ty hovoríš, už zmýšľa a snaží sa to posúvať aj do tej internetovej roviny. Myslím, že to bol reštart Bundesligy, ktorý, keď sa schválil reštart Bundesligy, tak v správach o 16. bol nejaký šot, ktorý teda sme plánovali potom aj do večera, na večer odvysielať, ale on povedal, aby sme ten šot zo 16, ako hovoríme v skrátenom správach o 16, zo 16 zavesili na internet ako promo k tomu, čo bude večer. Čiže sa ten šot naozaj odvysielal, teda zavesil na Facebook ohľadom toho reštartu a bolo tam také
že ak chcete vedieť viac, ešte nejaké ďalšie informácie, prineseme vám ich večer, pozerajte večer kvôli body sekundy. A takto nejako by to podľa mňa malo fungovať s tými najzaujímavejšími vecami. Jednoducho dajme von o jednej nejaký skrátený shot, v ktorom naveďme tých ľudí, aby si večer tie GBSky pozreli a dajme im tam tie informácie, keď sa niečo o jednej stane, 1.05 to asi nestíhnem, lebo to nejakú dobu trvá, aby sme to postrihali, ale aby to jednoducho čo najskôr naozaj na tom internete bolo tak, ako ty hovoríš, aj s nejakým tým odkazom pozrite si večer GBS a dozviete sa viacej. Určite, ako za mňa je toto cesta, lebo ja si práve preto nepozriem tie goly, body, sekundy, ale ani iné športové akože noviny, či už na Markiz, na Jojke, lebo sú tam fakt veci z celého dňa, možno maximálne, ktoré sa udejú do štvrtej a to aktuálne sa tam už ani nestíne možnosť zostrihať a to je za mňa veľké minus. Snažíme sa ešte o tej šiestej, keď sa niečo stane, tak to tam je. Ešte o šiestej taký, že strop? Nie, je to úplne strop, tak ja som strihal už aj veci, čo vyskočili o pol 8 a o 8 išli do správ, že v tomto neexistuje také, že o šiestej, keď sa niečo stane, tak odteraz už nesledujeme a všetko už ide až zajtra. Akože snažíme sa to všetko tam narvať, keď vyskočí nejaká zaujímavá informácia, ale samozrejme nedá sa to všetko, no tak. Lukáš, zaujíma ťa niečo? Hele, ja si myslím, že sme toho probrali ako dosť, nebo minimálne z toho, i co si posílal napsaný, tak máme asi všechno. Ja neviem, jestli ešte k tomu niečo máš. Ja si myslím, že sme toho probrali ranec, a je to... Za mě je právě super, že je to úplně z jiného odvětví. Víš, že jsme dělali s fotbalistama rozhovor, potom jsme dělali vlastně i s Janem Poulem, který je asi generální sekretář českého fotbalu. Čuval jsem to chvíli. A je tohle úplně co jiného. Já si myslím, že zajímavé informace pro lidi, i třeba pro ty, kteří se budou chtít do budoucna stát komentátory, tak aby měli nějakou představu, jak to probíhá. Možná ještě na mě, na závěr poslední otázka. Co se týče jakoby financí, tak dostáváš víc než průměrný plat, který vydávají Slováci, já teda nevím, kolik to je, ale jenom tak orientačně, aby si lidi dovedli představit, i když je nám jasný, že asi smluvně nemůžeš říct přesně tu částku. Ono je to u mě pohyblivé, protože já jsem v RTVS externí zaměstnanec, to znamená, že mě zaplatí to, co si odrobím. Ale musím povedať, že je to o šikovnosti a nielen v mojom prípade, aj pri tých interných zamestnancoch. Je to jednoducho o šikovnosti a o tom, ako sa ten človek chce a vie uplatniť. Pretože povedzme si, taký Slávo Jurko, slovenský komentátor, je na roztrhanie jednoducho. A počujete ho, vyskočí na vás z reklamy odtiaľ, jednoducho je to o tejho šikovnosti. Takže podľa mňa komentátor na Slovensku si dokáže zarobiť dobre, ale musí byť šikovný a musí sa vedieť uplatniť. A povedal mi raz dobre práve Mišo Konko, technický riaditeľ, že on keby mal moju hubu, tak zarába 5000 eur mesačne, takže je to o tej šikovnosti. Ok. Tak jo, za mňa asi všechno, jestli Veľko máš niečo na záver. Asi fakt všetko. Okay. Všetko. Kľudne, uzavri to klasicky ty a... OK. Tak my ti děkujeme za přijetí pozvání, že jsi za náma teda tady dorazil a zároveň jak nám, tak zároveň i divákům předal nějaký nový informace, které jsme nevěděli, takže děkujeme. Já velmi pěkně děkujem za pozvání, bylo to super, rád jsem si pokecal takto aj z té opačné strany, lebo většinou dávám otázky a takže to bylo zaujímavé pro mě. OK, super. Tak... Za nás teda všechno, vy se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího podcastu. Zatím ahoj. Majte se. Ahoj.